Sedačka pre mňa znamená určitá emócia. Spája sa mi aj veľa príbehov so sedačkami z detstva, ako sme po nich skákali, ako sme si skladali z určitých častí bunkre. A teraz je to pre mňa také miesto doma, kde sa vieme celá rodina zísť, kde vieme relaxovať, kde vieme hrať hry, kde sa všetci zídeme. Tak ja zase mám rád aj, keď okrem sedačky doma mám aj po ruke kvalitnú knižnicu. My máme veľkú knižnicu s knihami a aj blízko pri sedačke. To znamená, že mne stačí takto, jak aj tu je, že sa natiahnuť a vytiahnuť si kvalitnú knižku a rozvaliť sa na tej sedačke, takže keď to prepojím, ako keby s tou knižnicou a tou sedačkou, potrebujem sa na tej sedačke naozaj cítiť dobre, možno aj nejako duševne, duchovne a intelektuálne, že niečo čítam a viem sa tam natiahnuť, to znamená nielen si zdriemnúť, pospať, sledovať televíziu, ale možno aj nasávať nejako vedomé v rámci nejakej predstavivosti cez knihu alebo nejaký literárny text, alebo keď sa aj učím nejaké umelecké texty, že tá sedačka mi vie spĺňať ten pocit podvedomí toho pohodlia, že chcem v tom priestore na nej ležať a učiť sa. U mňa je veľmi dôležité tým, že máme malé deti a máme psíka, aby boli povrchy ľahko čistiteľné, udržateľné. Inak to vyzerá, ako keby sme mali Bernardina. Áno, áno. Toto je ten psík. Áno, sa o nej bavíme a hneď aj dobehla. Mám veľmi rada, keď je taký veľký prvok okulahodiaci, čiže sadne do toho priestoru. Aby bol pohodlný, to je veľmi dôležité. Keď to zoberieme ako obývačku, že je to taký hlavný priestor v rámci nejakého spolužitia a rodinného, kde sa človek aj v rámci rodiny tak uvoľní a ľudia sa stretávajú a sedia na tej sedačke, tak som to vnímal skôr tak, že nájdeme veľkú, pohodlnú, príjemnú sedačku, ale aby teda ten psík, keď náhodou predsa len občas sa niečo stane, že vybehne tam, že trošku prežila s nami, aby to nebolo také, že musíme ju baliť do nejakých igelitov alebo prikrývať dekami, alebo aby aj v rámci esteticky, v rámci toho nášho priestoru fungovala tak, že budeme mať pocit, že naozaj, že je to, nechcem povedať, že vesmír tej obývačky, že stred vesmíru tej obývačky, ale že naozaj, že tam patrí. No toto začnem ja prvá, lebo tým, že sme začali hľadať, tak sme chceli splniť všetky kritériá. Čo je niekedy ťažké, a že keď to nenájdeme, tak začneme pomaličky zľavovať z tých kritérií. Ja som typ zákazníka, ktorý naozaj rád chodí do tých predajní. Nie som katalógový typ, ja si to potrebujem ochytať. No a ja som trošku opačný v tomto, že je veľakrát, ale možno to súvisí sa, samozrejme hovorím aj s tým vekom, že ja keď sa pre už nejakú vec rozhodnem, mne to netrvá dlho. Ja sa viem veľmi rýchlo a konzekventne rozhodnúť a už potom nešpekujem, či tak. Prvý dojem z predajne bol pre mňa veľmi príjemný, pretože keď človek vstúpi do týchto priestorov, jednak, že sú veľmi veľkorysé, ale tu mám pocit, že sa nám podarilo nájsť všetko dohromady. Respektíve, že to vieme prispôsobiť, vieme to objednať na určitý priestor, že je tam aj tá funkčnosť, dizajn. Mňa sedačka zaujala úplne naozaj na prvý pohľad a funkčnosť je pre mňa veľmi dôležitá, ale mám pocit, že tuto v tejto predajni sa snubí všetko. Že sme to našli, že to sadlo. Myslím si, že to bol spoločný prienik, ako keby toho typu, že sme si to tak ako keby vyselektovali, zosúladili všetky ako naše predstavy a možnosti, čo by mala spĺňať, no a trošku je pravda tá, že som si presadil farbu. Prvé, čo som cítila, je fantastická vôňa. Je cítiť, že sú to kvalitné látky, kože, materiály. Vonia to tu takou čistotou, tak to bola prvá vec, ktorá ma úplne dostala. Ten výber bol nakoniec veľmi jednoduchý a bolo to v konečnom dôsledku ako veľmi príjemne strávený čas.